Klári, prvá nápoveda je priamo pred tebou. Správ krok dopredu. Zima. Teplejšie. Teplejšie. Teplo. Skloň sa. Skloň sa. Skloň sa dolu. Čupni si. Čo je pred tebou? Toto? No. Toto je nápoveda. No, zober to. Svieča. Toto. To je ono. Rozbaľ to. Toto mi prosím podrž. Veď si tú obálku pokrčil. Húbky, áno, poď, Klárka našla nápovedu. Počkaj, obálku musíš otvoriť, aby si nepotrhala nápovedu. Vnútri je nápoveda. Musíš si tak otvoriť obálku, aby si otvorila nápovedu. Nie, sama. Ale to je tak zalepené. Je to zalepené, prepáč, som to nemusel zalepiť, ale tak potráp sa. Škoda, že nemám nožnice. Nie, to by som mohla... Stopu hľadaj tam, kde... Počkaj, čo som už prežila. No, čítaj ďalej. Stopu hľadaj tam, kde... najviac... No. Gejš. Nie gejš. G-a-iš. Gajš. Nie gajš. G-a-š. G-a-š-t-a. Hľadaj stopu hľadaj tam, kde je gaštanov. Tu je čo? No, kde najviac gaštanov? Zbieraš. No. No. Stopu hľadaj tam, kde najviac gaštanov zbieraš. Tak, poďme tam. Kde zbieraš gaštany? Pod gaštanmi. Tak asi ideme tam. Toto môžem pokrčiť? To je tvoja prvá. Nech si to odloží na pamiatku, na našu hru. Áno. Daj si to do kočiarika. Čakáme ťa, neboj sa, drahá. Nie, ďakujem. Prečo si to skryl práve tam? No, niekde som musel začať, nie? No, ideme ďalej, deti? Dobre. Tak poďte.